novoloženci? Nazdár! Nazdár! Jasné, jasné, víš, já jsem přišel kvůli hubám. Som chcel kúpiť. Aha, no veď jasné, na to sú. No. Majú ich plné tašky, len neviem, že po koľko to chcú predávať. Takže no jasné, asi... tak ja sa vrátim potom, keď to bude aktuálne. Dobre, díky. V tejto rodine už nikto nepaš. Ale veď ja viem, veď to... Veď ja hovorím, preto hovorím, že som prišiel kvôli hubám. Snad si myslíš, že kvôli pašovaniu, že by som tu niekde lašoval, alebo čo? Vy sa musíte brutálne nudiť, keď Zorka prestala pašovať, čo? No, tomu ver. Nie je do čoho pichnúť, niekoho náňať. Ha, nuda v Brne. Nevadí, idem. Prídem. Ďakujem. Nazdar, synák. Česie sa obed. A Julo! Ahoj. Ty mi ideš rovno do rany. Prosím ťa, je to pravda, že robíme nábor? Ja, áno, áno. Niečo sa chystá, no. Ale vy teba nedávno si vyhodil jajca ja s muchom. No vidíš, preto musíme niekoho zobrať, lebo práce jak na kostole. Ale, no to je zaujímavé. Pred chvíľou si povedal, že nemáte do čeho pichnúť. No áno, ale to sa týka pašovania. Ale čak, policajná robota obnáša veľa vecí. Ty vieš, čo ma napadlo? To by bola perfektná robota túto pre mladého. Čo, Rosím? Ja? Čo, má svaly? Má. Má. No, má Filipa? Má. Aj v lese sa vie obracať. Vie? No. Ale to... Nie, Kryšo? Kryšo nemôže byť nikdy policajt, blázniš. Čože? Ty mi chceš povedať, že na to nemá? Ale nie, má. Samozrejme, že má. Mal by. Ale... Vieš si ho predstaviť v uniforme? To... Okrem toho, vedľa ti materiál, že skús, toto by si chcel nosiť. To je normálne za trest. No, no. Úplne zlé. To nie. Dobrú chuť. Prídem potom ešte. Kvôli tým hubom. Ďakujem. Ahojte. Ahoj. Rozumieš tomu? Čomu? Má pravdu. Nemôžem byť policajt. Predsa bývalý pašerák. Bývalý pašerák, ktorý robí v autodielni za pár šupov. Pozri sa. Potrebuješ poriadny policajný plat a budeš šťastný. A nielen ty.